chalani mi hovoria Buggy, alebo teda prezývajú ma Buggy. Svojím menom sa volá Martin Voďa a parkour robím približne 4 a 3 čtvrte roka. Dostal som sa k nemu prostredníctvom filmu Yamakasi. Začal som skákať preto, lebo ma to bavilo a páčilo sa mi to, tak ma to tak oslovilo a vlastne rokmi, alebo teda rokmi tréningov sa moje myšlienky a filozofia a pohľad na šport zmenili. No, mojím snom by bolo teda do budúcnosti, alebo plán do budúcnosti vytvoriť parkourové ihrisko, alebo teda parkourový park niekde tu v Bratislave a uvidíme, jak sa to všetko vyvinie. Mladý muž z VŠMU má taký nejaký nový systém, ktorý vymyslel. Zachytáva pohyb pomocou tých kamer, čo sú okolo. A my robíme vlastne cinematic trailer, čiže vlastne takú uputavku na tú hru. A vyzeráš menší. Roznožka. Taká žabá. Kačica. Chalani robia šerm a robia kaskaderstvo. A ja robím akrobáciu a kaskaderstvo. Vlastne sa budem hádzať o zem tuto dneska.